Žiaľ, tentokrát to nevyšlo. Jirka Procházka sa nestal po druhý raz šampiónom UFC. Novým šampiónom poloťažkej divízie je naopak Alex Pereira, ktorý v druhom kole poslal Procházku k zemi, ale toto ukončenie sa nezaobišlo úplne bez kontroverzie. Český bojovník pritom začal zápas dobre a na oficiálnych bodových lístkoch vyhral u rozhodcov prvé kolo, v ktorom sa mu podaril aj takedown. V druhom kole ho Pereira ďalej trápil calf kick, no aj Procházka mal viac dobrých momentov. Lenže v jednej chvíli sa nechal nalákať príliš blízko a taký nebezpečný kickboxer ako Pereira túto možnosť využil. Jirka sa ešte pokúšal prežiť krízu, tak ako už mnohokrát počas svojej kariéry. Lenže v tomto prípade tú ďalšiu šancu a tých pár extra sekúnd navyše nedostal. Hlavný rozhodca, ktorým bol veľmi skúsený a uznávaný Mark Goddard, ktorý mimochodom rozhodoval aj jeho predošlý súboj s Teixeirom, zápas odmával a ukončil. Pereira zvíťazil na technické KO. Na to hneď reagovali v rámci toho originálneho prenosu aj komentátori Joe Rogan a Daniel Cormier, ale aj na sociálnych sieťach sa spustila lavína reakcií, že išlo o príliš skoré ukončenie. Ozvali sa mnohí zápasníci a samozrejme aj fanúšikovia. Bolo očividné, že Procházka po inkasovaných úderoch určite bol vo veľkých problémoch, ale pri titulových zápasoch sa neraz necháva tá spomínaná ešte extra sekunda navyše, aby zápas pokračoval vzhľadom na dôležitosť týchto súbojov. Samozrejme, rozhodca sa musí rozhodnúť v zlomku sekundy a toto rozhodnutie už nejde vziať späť. On to v danej chvíli vidí najlepšie a má aj zodpovednosť za zdravie bojovníkov. A čo na toto ukončenie ale zatiaľ povedal priamo Jirka v pozápasovom rozhovore. Procházka otvorene priznal, že bol out a v klietke v rozhovore s Joe Roganom povedal, že to bolo správne, hoci jeho telo nikdy neprestane bojovať. To bola jeho bezprostredná reakcia iba pár minút po skončení zápasu, kde sa pre neho tradične vyjadril s rešpektom aj k súperovi, ktorému pogratuloval a dodal, že z tohto sa opäť poučí a každopádne v prvej reakcii teda Procházka rešpektoval aj ukončenie Marka Goddarda. Alex Pereira si rovnako myslel, že to bolo správne načasované ukončenie a riaditeľ UFC Dana White sa zas na pozápasovej tlačovej konferencii oprel o slova samotného Procházku. Pereira sa tak stal vo svojom 11. profi MMA zápase šampiónom UFC už v druhej váhovej kategórii a dokázal to isté, čo predtým v kickboxerskom ringu v rámci organizácie Glory. A ako som to avizoval v predturnajových faktoch, nielenže napodobnil svojho mentora Glovera Teixeiru, ktorého týmto symbolicky pomstil, ale stal sa aj 5. brazilským šampiónom v histórii poloťažkej váhy UFC a je už 9. bojovníkom, ktorý v UFC dosiahol na opasok v dvoch rôznych váhových kategóriách. Samozrejme, pre Jirku Procházku, jeho tím, českých a slovenských fanúšikov je to určite sklamanie, ale toto sú súboje tých najlepších s najlepšími a takto jednoducho už niekedy chodí. Procházka si týmto pripísal svoju prvú prehru od roku 2015 a bola to naozaj úžasná 13 zápasov a 8 rokov trvajúca víťazná šnúra. To sú teda tie prvotné, bezprostredné informácie po skončení zápasu a na ďalšie jednak reakcie, ale samozrejme aj ďalšie novinky v súvislosti s týmto zápasom sa ešte pozriem potom v ďalších videách a všetko si určite zhrnieme aj v pondelok večer v magazíne Týždeň v klietke.